Dobré ráno, my ideme na raňajky do kruhu a ešte sme tam neboli. Majú otvorené už od 7, my tam ideme, teraz je asi 7:30 a ideme si dať taký pistáciový, čo to je? Neviem, také niečo pistáciové, dúfame, že to budú mať. A tak, takže tak. No tak nakoniec do kruhu nemohli ísť psíkovia, takže sme tam nešli a išli sme do Bunny Bakery a to je pet friendly, takže ideme tam. Bunny Bakery je hneď takto oproti Nivám, takže môžete zaparkovať v Nivách. Tieto mini tortilky sme si naplnili vlastne tou paradajkovou zmesou a bola tam aj fazula, aj mozzarella a vlastne urobili sme si to tak, že čo chladnička dala. My sme ako takí dôchodci, pozeráme pečiť celé Slovensko, ale my veľmi radi pečieme, takže sa na to dobre pozerá a učíme sa na ich chybách, takže vieme, že čo nemôžeme urobiť na budúce my, keď budeme piec. Práve tam urobila chybu. Ideme sa pokúsiť nejako skresať túto našu monsteru, pretože je tu strašne veľa takýchto malých lístkov, takže ideme ju tak asi dosť osekať a uvidíme, čo z toho bude. Bambinka je unavená z prechádzky, takže tá tu bude chrapkať. No tak takto veľa listov sme odstránili, aby sa mohli tieto krásne, ktoré majú diery, viacej rozrastať do výšky, aby tá monstera bola veľká a vlastne cieľom je to, aby tie listy boli takéto krásne a aby sa tie diery začali robiť vlastne aj niekde tuto po strede a tie listy monstery vedia byť proste dvakrát také veľké a cez pol miestnosti vie byť tá monstera veľká, takže sme to takto trošku zjednodušili a pomohli jej, takže veríme, že už pôjde do výšky a že takto sa nebude pri koreňoch nejako zalistovávať, takže držme si palce. Jaká nová moda? To mi ty povedz. Dnes je prvá adventná nedeľa, my už máme druhé raňajky, pretože prvé raňajky to bola kaša a urobili sme si je málo, takže sme vyhladli. Takže David urobil takúto krásnu omeletú plnenú. Takže dobrú chuť a prvá adventná nedeľa vlastne zapaluje sa sviečka nádej a potom myslím, že je láska. No teraz si neviem spomenúť, ako to ide za sebou, ale prezistím. No, my sme akorát boli v štúdiu a boli sme si urobiť nejaké pekné vianočné fotky. Neplatili sme si žiadneho fotografa, ale tak nejak sme sa svoj pomocne pofotili a teraz ideme do Čarokvetu. My tu chodíme, koľký rok sme tu? Druhý a boli sme tu na Vianoce, na jeseň a teraz znova na Vianoce. Ono je to tu vždy tak kúzelne vyzdobené. Je to v Bernolákove a všetkým tu odporúčam ísť. No, od prvého momentu, ako budete do kaviarne, tak je to niečo neskutočné ako rozprávka. Ideme vám to ukázať. A Bambi tiež. Prvýkrát. No nevyzerá to tu ako nejaká rozprávková chalúbka. Brutál. Láska, to budeme raz my dvaja, ale asi nebudeme takí plnší. Dá sa to platiť iba v hotovosti, takže si nezabudnite zobrať hotovosť. Majú tu celkom výber a David si dal cappuccino a ja horúcu čokoládu. Ono je tu tak strašne veľa vecí, že vlastne mi to ani tak nevadí a to sme minimalisti. Ono to robí ten priestor takým kúzelným, nie? Koľko? Nepíšem. Každú jednu vec, čo tu vidíte, tak vlastne sa dá kúpiť. Tieto čbany sa dajú kúpiť. Konečne prišiel do Simsa aj peliešok väčší, lebo ten, čo má teraz, je už malý, takže ideme ho vyzdvihnúť. Tu sú.
Do toho obchodu by som aj išla, ale radšej nie. No poď ty, Santa. Wow. Akože brutálny gíč, ale Vianoce sú vlastne celý jeden veľký gíč. Nedáme si to na terasu? 219 eur. Toto je jedno. 149. Videli sme, že v Pepku majú taký stromček za 17 eur, ktorý sa dáva normálne do zastrčky a dali by sme si ho na terasu. Tak uvidíme, či ho budú mať. Mali ešte taký za 15 a ten bol na baterky, ale na baterky by sme moc nechceli. Takže poďme si po stromček. Ono to vyzerá ako breza, takže po brezu. No toto je terajší peliešok a kúpili sme o dosť väčší práve preto, lebo aby už vydržal do tej veľkosti, keď bude dospelá. Takýto nejaký rozdiel je tam. A je zo Sinca. Nekupovali sme teraz zatiaľ žiaden nejaký kvalitný, najlepší pelech, pretože tým, že ešte šteniatko veľa hryzie, takže môže sa stať, že to ešte vie celé rozrísť, alebo ešte sa... No vidíš, áno, babinka, to je tvoje. Páči sa ti? Môže byť? Výborne. No, takže pelech máme schválený, už ho dám len oprať. Nakoniec to v tom Pepku mali, stalo to teda tých 17 eur. Dobré ráno, dnes máme pondelok, ja mám dnes školu iba online, takže som doma a robím palacinky. David má home office, takže sme obidvaja doma, tak som nám to chcela takto spríjemniť nejakými špeciálnymi raňajkami. A chcem robiť také jedné tie palacinky, akože sú obyčajné, ale chcem ich naplniť do takého vianočná, keďže máme 1. decembra, tak to budú také stromčeky, teda mám v pláne, aby to boli stromčeky. A budem to plniť vlastne týmto bielým jogurtom a naplnila som ho takýmto krémom z DM. Takže to bude aj chuťovo vianočné a ešte vlastne buď dovnútra, alebo navrch dám kiwi. Tu máme ešte takúto perničkovú nátierku. Možno to ešte vyškrapkám a dám tam ešte tento perniček. A na ozdobenie mám takéto keksiky z DM-ky. A je to vlastne v tvare pernička a hviezdičiek. No tak takto vyzerajú finálne vianočné palacinky. David má dve a ja mám teda jeden strom. Dnes je 1. decembra a ideme si otvoriť tento náš úžasný, skvelý adventný kalendár. Ale my sme sa dohodli s Davidom, že si budeme otvárať tie okienka obdeň. Že jeden deň ja, jeden deň David. Bambi nie, lebo čokoládu pskovia nemôžu. Takže ho ideme otvoriť a dať si čokoládku. Na tento sír sa každý rok strašne teším. Je to vlastne parenica v tvare snehuliaka, to je stromček a majú aj hviezdičku. David išiel do fitka, takže ja zatiaľ urobím večeru a rozhodla som sa urobiť vajíčkovú nátierku, úplne obyčajnú, dám tam 4 vajíčka, cibuľku, jogurt, maslo a bambino. Zapla som si kameru, že by som sa s vami takto o niečom porozprávala, respektíve mala nejaký monológ. Takže by som možno, tým, že je to môj prvý vlogmas, sa nejako vyjadrila k Vianociam ako takým, pretože ja ich teda prežívam veľmi. Ale ja vlastne vo všeobecnosti veľmi prežívam všetky sviatky, ako sú narodeniny. Meniny až tak nie, to väčšinou ľuďom hovorím, že tie neoslavujem, aby si nerobili starosti. Ahoj, láska! Ahoj, láska! No, každopádne, ja tie Vianoce prežívam aj všetky tie sviatky vlastne z toho dôvodu, lebo tak nejak som si, neviem kedy sa to udialo, takto si to pamätám, že som si jedného dňa proste povedala, že prečo tie sviatky a tie narodeniny a všetko neprežívať naplno. Nevravím, že podľa tradícií alebo tak, ako to robí väčšina, to nie, ale že nejak po svojom, ale naplno. Ja preto aj svoje narodeniny akože beriem ako najdôležitejší deň v roku. Samozrejme aj všetky narodeniny mojich blízkych, pretože to je pre mňa takisto veľmi dôležité. Ja mám niekedy pocit, že tie narodeniny tí ľudia až tak neberú do úvahy tak ako ja a že ja to vlastne chcem tak prežiť ešte za nich. A oni sú niekedy až takí zaskočení, že veď Ježin, veď však sú to len narodeniny, mi povedia. A no, že nie sú to len narodeniny, že sú to tvoje narodeniny. Takže tým som chcela povedať,
že ja tie Vianoce teda prežívam ako malé dieťa. Preto myslím ako malé dieťa, pretože tie deti sú naozaj bezprostredné a oni veria v Ježiška, vedia v to čaro, veria v Mikuláša a preto od začiatku, síce nie od 1. decembra, ale trošku skôr už máme stromček, ktorý nám tu svieti, tie svetielka robia atmosféru, tá atmosféra potom robí náladu vianočnú a tak ďalej, tak ďalej. Ono sa to všetko potom nabaluje. Keby každý človek tak nejak vnímal tie malé maličkosti, či už tých sviatkov alebo bežných dní, tak proste by to bolo všetko zrazu také krajšie na svete, ale to už sú príliš veľké úvahy. Tie Vianoce sú o tom, že je to všetko také magické, od tých svetielok, od tých všetkých sviečok, cez darčeky, cez všetky tie, či už sikricantov, alebo kapustnice, všetky tie večierky, že ľudia sa zrazu chcú tak nejak stretávať, tráviť spolu čas, obdarovávať sa, byť na seba dobrí a milí. A vlastne celé to obdobie je také plné nejakej dobroty a mne sa to strašne páči, pretože akože nevravím, že som 100%, to samozrejme nie, ale že ja tie Vianoce sa snažím tak nejak akože do svojho života pretvárať celý rok, že vnímať tie maličkosti, ktoré pre mňa robí či už môj drahý, moja rodina, alebo aj len tak ľudia na ulici, takže možno len také zamyslenie, že skúste tie Vianoce vnímať tento rok tak trošku inak, pozrieť sa na to tými detskými očami, že aké je to vlastne všetko kúzelné, tie svetielka vonku, čo svietia na námestiach a tak, že keď sa na to pozriete, tak je to také zaujímavé, že vôbec taký sviatok existuje, že ľudia dajú svetielka von a zrazu je to úplne o niečom inom. A ešte keď nasneží, tak to je čistá rozprávka, takže vám prajem krásne prežívanie vianočného obdobia a myslíte na ľudí okolo seba a na tie maličkosti, ktoré sa dejú a zrazu tá magia začne vznikať okolo vás, takže tak. A ja idem dorobiť tú vajíčkovú natierku. Krásne dobré ráno, my si ideme odbaliť ďalšie políčko v našom adventnom kalendári, takže poďme na to. Chcela by som vám dať taký tip na rast vlasov, ja mám dosť dlhé vlasy, v podstate už po zadok. A dostávam na to celkom komplimenty, že ako rýchlo mi tak dokázali podrásť. Takže ja som si začala olejovať vlasy. Do vlasov si dávam rozmarinový olej. Ja mám tento z Notina. Praskla mi táto horná časť, ale funkčnosť je stále dobrá. Potom si ho vlastne takto pipetkou do korienkov vlasov. A potom keď si to nanesiem na celú hlavu, tak používam túto masážnu kefu a tak nejak si zapracujem ten olej do tých vlasov. Vlastne ten rozmarinový olej sa vstrebe do tých korienkov, on podporuje teda ten rast vlasov. Samozrejme, ak chcete, aby vám vlasy podrastli, tak je dobré si dávať aj nejaké vitamíny. Ja teda nepoužívam žiadnych gumikov ani nič podobné, ale mám teda sesternicu farmaceutku a tá mi poradila, že teda určite zinok, magnézium, takisto omega-3 a podobne, čiže to si dávam denne, tieto vitamíny. A chcela by som mať tie vlasy, už teraz ich mám pozadok, no teraz to nevidno, ale chcela by som ich mať do svadby ešte trošku dlhšie, takže si dávam na tom záležať, aby som to naozaj pravidelne takto si zavádzala ten olej do vlasov. Určite vám to odporúčam, môžete si takto aj premasírovať tú pokožku hlavy s rukami. A tento olej sa mi najviac osvedčil, stojí okolo 20 €, vydrží vám podľa mňa aj 3 mesiace, myslím, že tak nejak mi vie vydržať pokojne, čiže a možno aj dlhšie, čiže vám ho veľmi odporúčam a do končekov vlasov si dávam tento hroznový olej alebo potom tento z DMky. Po tých cca 20 minútach, alebo môžete si to nechať pokojne aj dlhšie, si treba umyť vlasy dvakrát určite, pretože keď som to robila raz, vždy mi ostali tie vlasy masné. Na meniny som od drahého dostala túto knihu a veľmi sa teším, že už je aj takáto vianočná edícia. No a do difúzeru som si si nakvapkala vôňu kouzlo Vánoc. Nový peliešok už pelieškuje a takisto aj moje vianočné papuče. Akože nie je reálne, aby som ich nosila, pretože ako náhle urobím krok, tak táto princezna útočí, takže som jej ich nehala. Na obed dnes budem mať takýto šalát s kuracím mäskom. Máme 3:30, ja som to teraz pracovala, čiže už mám fajront a idem do mesta po balík. Myslím, že dnes alebo zajtra je posledná možnosť to vyzdvihnúť, takže pôjdem iba po to a naspäť.
No a ja sa snažím v týchto vlogmasoch, ale vlastne nie len vo vlogmasoch, ale vo všeobecnosti v tomto vianočnom období každý deň urobiť niečo vianočné a tým pádom sa aj tak chystať na to vianočné obdobie, lebo keď som bola mladšia, tak som sa tak nejak vyhýbala tým rozprávkam a celým tým vianočným činnostiam, pretože som si to ako keby šetrila na ten posledný týždeň pred Vianocami a častokrát to bolo tak, že som bola až do 20. ja neviem, 1. alebo 2. v škole, keď som ešte chodila na strednú školu, na internát, takže sme išli domov až na tie Vianoce, tak vlastne prišla som domov a zrazu tie rozprávky a to všetko som nestihala pozrieť za 2 dní a väčšinou aj na ten štedrý deň si človek nestihne pozrieť niekedy ani jednu rozprávku, pretože sa venuje rodine, veľa sa je, rozpráva sa a je to také, že človek ani nevníma tú rozprávku. A nevrajím teraz, že je to iba o rozprávkach, ale vo všeobecnosti ísť práve na tie trhy s kamošmi, ísť na nejakú prechádzku mestom, kde sú všade svetielka. A tak to mi teraz napadá, že čo sme si tak s Drahým hovorili, že by sme chceli akože absolvovať tuto v Bratislave. Dnes by sme mali urobiť medovníkové cesto, pretože to by malo ešte pár dní odležať, kým ho budeme robiť. No a na víkend tu prídu Drahého rodičia, takže tam asi piec nebudeme, lebo pôjdeme určite na trhy a budeme sa venovať im. Uvidíme, že čo ešte vymyslíme. Ešte predtým, ako odídem, mám na sebe tieto okuliare proti modrému svetlu. Ja si po jedny teraz idem do HMK, tie ma vyšli nejakých 15 eur a tieto ma vyšli asi pred 5 rokmi okolo 100, pretože sú z optiky, teda ten rám je naozaj na okuliare s dioptriami, ale ja tam teda žiadnu dioptriu nemám, len to sklíčko proti modrému svetlu. A tým, že ich už mám 5 rokov, už sú tuto jemne doškrabané a aj keď akože cez to vidím normálne, tak myslím si, že to oko to stále nejakým spôsobom ťahá, keďže sú tam tie čiarky. No, takže kým sa dostanem k nejakej výmene skiel na Orave, to ešte by trvalo, takže idem si po tie a tie budem môcť zobrať len tak do auta alebo hoci kde ich niekde hodiť a nebude ma to mrzieť a tieto si naozaj tak šanujem a vážim, pretože oni sú v podstate aj také imidžové, že ja som ich jedným obdobím nosila skoro stále. Už som balík vyzdvihla a išli sme teraz Bambi na takú dlhšiu našu večernú prechádzku, aby som sa vyvenčila, je aj ona. David išiel do fitka, takže príde neskôr a my mu zatiaľ niečo pripravíme dobre na večeru. Sadni. Šikovná. Labku. Je. Druhú. Super. By som to mala teraz takto nejako zhodnotiť, tak podľa mňa to, za koľko som ich kúpila, aké sú pevné a kvalitne urobené a že vlastne na mne vyzerajú celkom v pohode, že není to ani niečo extra, že by sa mi to hodilo, ale zároveň ani nehodilo, takže funkčnosť to určite spĺňať bude. Takže hodnotím na výbornú a ak ešte ich majú, tak ľudne kupujte, majú myslím, že ešte aj čierny rám a hnedý rám. Už som tu mala položený jogurt. Slečná sa už realizovala. Takže predsa sme dnes stihli aj vianočnú aktivitu a to je vlastne vyplňanie takýchto políčok trblietkami a budú z toho také pohľadnice, ktoré budeme posielať rodine na Vianoce. No a tu sú všetko tie farbičky. Podľa písmen sú rozdelené a vlastne podľa tých písmen si viem nájsť farbu. A takto to funguje, že si naberiem trblietku a potom si nájdem to políčko. Ja teraz robím tohto jelenia a David robí takýchto snehuliakov. Ešte dorába jednu vec a začne trblietkovať aj on. Koláč mi Rúra oznamuje, že je upečený, ale vidno, že ešte nie je upečený, takže ho tam ešte necháme. Je to taký klasický nejaký jablkový. No takže koláčik máme hotový. Piekla som ho podľa receptu Katky Fríčovej, čo dávala na YouTube a je výborný. Ja som už jeden ten krajček tak zobla, aby som skúsila, že či je upečený a je výborný. Dnes je v Bratislave takéto počasie, fakt ja nevidím na bytovky, ktoré sú tam. Strašne veľa je tých vrán. No rozhodla som sa, že na večeru a aj na zajtra urobím cesnačku, takú krémovú, ale predtým musím to tu celé upratať. Treba vyložiť myčku, naložiť myčku,
tiež ešte niečo umyť, čo sa nedá dať do myčky, aby som tu mala čistý priestor a mohla začať normálne v kľude variť. Takže poďme na to. Ešte predtým, ako začnem variť, tak si idem urobiť maču. Rozhodla som sa, že nejdem piť kávu. Neviem, že či úplne prestanem, ale minimálne ju chcem dosť obmedziť, pretože mne káva robí to, že ja som ako veverička. Ja zrazu po káve proste skáčem, behám, neviem sa upokojiť, to srdce mi bije neskutočne a ja viem, že to káva robí. Ona vytvára aj ten stresový hormón. Buď kávy milujem, preto budem piť určite bezkofeínovú, ale mám rada aj maču. Sú takí ľudia, ktorí neznášajú maču, chutím to ako seno. Treba mať dobrú maču, aby vám to chutilo, ale chápem, akože keď som mala aj ja zlú maču prvé razy, tak som povedala, to v živote piť nebudem. Ale ako náhle som si to dobrá aj ja vedela dochutiť, tak mi to začalo chutiť. Ale určite je to aj tou dobrou mačou. Minule som u jednej slečny na YouTube videla, respektíve počula, ako hovorí o tom, že mača by sa nemala piť s mliekom. Že v Japonsku vám takú kávu vôbec ani neurobia, teda maču ani neurobia. Ja to poviem teraz veľmi laicky, ale teda krávské mlieko obsahuje nejakú zložku, ktorá akoby ničí tie benefity tej mače. Čiže tam sa pije čistá mača, neviem, že či aj nie bez cukru, ale ona vravela, že to chutí veľmi dobre, pretože tá mača je kvalitná, takže ja si to momentálne neviem predstaviť. Ani sa to nejak nehodlám skúsiť, akože možno by som to mohla aspoň skúsiť a povedať si, že ok, viem to vypiť aj bez toho, ale ja mám rada mliečne nápoje, mám rada akože piť mlieko vo všeobecnosti. Kupujeme si teda mlieko, ktoré nie je to trvanlivé mlieko, ktoré je mimo chladničky. No a to je všetko, čo som chcela povedať k mači, káve a mlieku. Tadá! Maču mám hotovú, dala som si tam aj vianočnú slamku. Dáme si taste test. Výborná. Dala by som ešte trošku viacej vody, lebo je dosť krémová. Dala som viacej zemiakov. Pojďte danou na podložku, jak... Tak. Půjdu. Prišiel nám balíček od slovenskej značky Bloomby a sú to bomby do kúpeľa. A pozrite sa, akú veľkú nám poslali. Normálne to je veľké jak hlava. A vonia to brutálne. Samozrejme môžete hádať, že ktorá sa mi páči najviac, ona sa ešte aj trblieta. Takže mikulášske predraňajky sú hotové, hovorím predraňajky, pretože máme ešte túto koláč nachystaný a ešte určite budeme hladní, tak si niečo spravíme, ale chcela som nám urobiť niečo vianočné, mikulášske. Dobré ráno, dnes máme 5.12., takže je Mikuláša. Mikuláš chodí dnešnú noc z dneška na zajtrajšok. A prajem vám, aby ste si v čižmičke alebo v polnožke našli, čo ste si prijali. My si prajeme pizzu. Dohodli sme sa, že si objednáme nejakú dobrú pizzu a majú prísť teda dnes svokrovci, takže pôjdeme na nákup. Niečo vymyslíme, nejaké občerstvenie mikulášske. Volali sme im, aby nám nenosili žiadne sladkosti. Minulý rok sme dostali od všetkých plné tašky a strašne dlho sme sa toho zbavovali, akože jasné, že sme si dali aj my, ale nedokázali sme to akoby dvaja zúžitkovať. Takže sme im povedali, že možno nech nám donesú nejaké cestoviny alebo nejaké jedlo, ktoré vieme rýchlo spotrebovať, alebo teda, ktoré sa zíde takto v domácnosti. No a ja mám školu, asi za takých 30 minút budem musieť vyraziť, mám tanec a veľmi sa nám teším, je to súčasný tanec. Rozcvička je taká, že sa vždy zapotíme viac ako samotný tréning, ktorý je potom. A máme asi tak o 2 týždne skúšku a celková zostava je super. No a potom pôjdeme teda asi na ten nákup. David má home office, takže keď mu skončí home office, pôjdeme. No a budeme ešte upratovať, urobíme také nejaké trošku vianočné upratovanie alebo predvianočné upratovanie. Na Vianoce tu nebudeme, takže ideme niečo možno vypratať. Ja som nedávno vypratávala tieto poličky v kuchynskej linke, aby som vedela, že vlastne aké potraviny máme, lebo ono človek kúpi, ono sa to tam dá a potom tu slečna vám chce asi niečo povedať, lebo mi žerie nohy. Asi tak. Ja si dopiem spometový čajk, idem si urobiť skincare a pomaličky sa pôjdem chystať na odchod.
vyfúkaná pre návštevu, nádherná. No takže medovníkové cesto sme konečne sme ho urobili. Malo by odstať v chladničke okolo 3 dní, alebo tak nejak 4 dní. Áno. Ale nám bude asi trošku menej, pretože chceme piecť asi tak o 2 dní. No uvidíme. Každopádne vyzerá chutne, je aj chutné a ideme ho prikryť a dať do tej chladničky odstať. Že to už je tá absurdita na tom. Prišiel nám balík z Vilgain a my sme si objednali takéto metové čaje. Väčšinou sa oplatí, keď si objednáte rovno 3 naraz. A to sú najlepšie metové čaje, aké sme kedy mali. Akože za tú cenu naozaj výborné. A taktiež pijeme Greensy. Prvýkrát máme od Vilgain. Akože objednali sme si z Vilgain, ale bola to značka Czech Virus sa to volalo, tuším. No a teraz máme tieto. Wow. Odporúčam vám, ak máte dobrú kamošku a býva ďaleko, tak áno, akože určite si píšte, volajte, ale píšte si listy, to je tak krásne. Vždy sa tak veľmi poteším listom a už sa neviem dočkať, čo tam je napísané.